Tak my vás zdravíme. LKTčku už máme doma. Jožko nám to dáva dole na vijačik. Čo? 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 Pôjde dole ešte hydromotor. Povolia sa navijaky, zhodí sa. A ešte vo akú platňu pôjdem zobrať, kamarát vypaluje. No, Joži má už navijak povolený. Otec ide na traktory preň. Dnes mi prišla aj platňa na navijak. Poď! Môžeš, poď, poď, poď! Môžeš, môžeš! Poď, poď, ešte môžeš, ešte poď, ešte! Dobre! Ešte poď, ešte, ešte! Ešte poď, ešte poď, ešte poď, ešte! Dobre! Jojo, len navrch to zavesť cez dieru, tak? A hore poď! Dopredu! Dobre! Hore! Hore! Poď hore! Dobre, malo by stačiť, poď pomaly. Moc ho nedávaj, aby sa nešmykol. Nezatočí sa, daj ho sem. Cez od korky ho prelož. Ešte môžeš, poď. Poď, ešte môžeš, poď. Dobre, počkaj. Poď pomaly dole, lebo chytíme strechu. Poď, môžeš, môžeš, vydať ti, môžeš. Stoj! Môžeš! Dobre! Dnes pečieme my. Poláčik. Zelený zas budú mať radosť. Tvrdý sajrajt. No, máme tu druhý deň. Jožko nám to tu už dáva dole. Jožko, ahoj. Tak, my to bude mať všetko zhodené. Dnes sme boli brať aj tú veľkú vapku. Ideme to všetko dole a odmasniť. Nastavíme tam hádam o akých 100 stupňov, nech zíde aj farba. Tento pies potrebujem pretesniť, tak ho hneď umyjem. No a samozrejme toto všetko sa vyvapuje. Jak si sem postavíme, aby sme na platňu nachystali diery a aj všetko, čo treba.
aby sa dá rovno týchto kokotov. Tak, tak. A tá platňa vlastne bude potadiť to. Vieš, že by toto sa dá sem dozadu, áno, aby sa to bola platňa za rovno. Tu už bude to, že takto to nevadí nám vôbec. Platňa vôbec nevadí. Naviak bude tu. No. A tu, aby sme mestili ten hydromotor. Áno, to sa mestí určite. Tak to bola príruba. Ako je výška, aby nám to sedelo. Jojo už začína rezať na rumunskom navijaku a prispôsobovať. Už nám prišiel vysoslúžený medzikus. Zaskýl asi treba toto odrezať. Krásny nový. Teraz sa ale idem venovať navijaku. Dneska mi Ujo doniesol spravenú prírubu. Respektíve prírubu, však už mám kúpenú. A doniesol mi tento medzikus, čím budem vlastne spájať. Ale Jojo ten stihol zatedy obrusiť osku, aby nám to dobre sedelo. A potrebujeme ešte buď z tejto alebo z tejto osky skrátiť, ale pravdepodobne z tohto hydromotora skracovať, lebo toto je dosť slabé, aby som to ešte vyššie neoslabil. Takže idem na to, potrebujem tak centimeter z toho skrátiť, tak idem si tam rád centimeter odrezať a skúsiť nahodiť príľubu. Kajlik skrátený a idem to tam dať. Skúška bez príruby prvá bude. Či to pôjde všetko ľahko. Dobre, porátame toto, 15,8, 15,8 a príľuba má nejakých 16. To by aj mohlo byť. Na dva šrouby aspoň. Snáď to je vidieť. No a keďže hydromotor musí byť vývodmi dole, tak si nachystám všetko, jak potrebujem. A
hlavne naviak musím pretočiť viac takto. Tým pádom musím dať ono sem. Vyzerá to byť pekné. Tu je to dotiahnuté, tu ideme dotiahnuť.